Jewish? Čo? Nič nepočujem. No veď práve. No, je pravda, že je to nezvyčajné. A tak toto bude stále častejšie a častejšie. Neviem, či sa mi to páči. Ako by tu niečo chýbalo. Chýba ti, keď Tomáš hrával v izbe basketbal? Nie. Chýba mi počúvať, ako sa Sámko háda s Oliverom. No keď chceš, tak môžem pustiť rap do 3. do rána, ako podmas. Yo, yo, motherfucker. Yeah, yeah, what I want, my witches. Ale vážne, čo s tým budeme robiť? No tak mať prázdny dom nemá len nevýhody. Čo ty myslíš? No ty myslím, že môžeme robiť, čo sa nám len zachce. Akože v obývačke? Akože na kuchynskom stole. Pán je ambiciózny. Ty čo robíš? Myslím na kuchynský stôl. Majko, chalani sa môžu každú chvíľu vrátiť. Nebudem vás dlho rušiť. Ty si doma? Hej, učím sa hore. Myslíš, že niečo počul? V žiadnom prípade. Idem sa hore učiť. Zatiaľ si tu robte, čo chcete a kde chcete, ale hlavne prosím, nie na tom kuchynskom stole, veď tam jedávame. No, je to predsa len trocha nechutné. Ďakujem.